týždňa už potom som definitívne na Slovensku. Jenny, nedávala si náhodou potetovanú ruku na stehne v aute? Áno, kde to je? Áno, Sa to dávala niekto som. pýtal. Áno, dávala som. Áno, A a to povedz, už... koho to bola ruka, Jenny. No koho to bolo? Ukáž tú tvoju ruku, nebola to náhodou tvoja ruka? Takže vlastne už vtedy tam bol nejaký taký menší plánik trošku si urobiť. Ani nie, že srandu, ale nejaký taký experiment. A ja jednak som napísala na tú storku, že bola tam otázka, že či mám priateľa alebo nemám. A ja som dala túto storku. Ty, akože reálne človek si kto môže ti chytiť ruku, alebo dať ruku na stehno, alebo ja neviem čo. A ty napíšeš, že neviem, mám. Čiže vlastne ja som nepotvrdila to, že ja mám partnera. A už všade boli články o tom, že mám partnera. To je proste